Čeliatka vyražená v Sopi, nevychádzaj z toho kufra. Zostaň tam. Nevychádzaj z toho kufra. Sopi, nevychádzaj z toho kufra. Drž tam pekne, piču. Sopi tam zdehneš. A zastav niekde v metre na hlavu, Ale kde zostane? Tak, vyzná. Hej, pred pledami právo, ne? Tak, pred stanicou. Počuj, Vicky, No? vy si nemáte nejakú takú pásku, že ma zviažete? Nie, nemáme nič. Nič, ja som tu. Nás zviažu, potom chodí. Pusti Ale kde pesičku, ideme, hoši? Daj na plné gule. Do mesta, Ale kde do mesta? niekde zaparkuješ, to je jedno. Hej, na GTA? To je jedno. No pri Jumbe, ne? Hej, napríklad. No dobre. Could get it amplified, but I can't run the ship, me nah go slip, me nah go slide. In other words, the love I got to give me certified, we give it the toughest, let's get started for mine. Baby boy, you stay on my mind, you're my fantasy. Dobre tam. Dobre, príjma. Dobre. Chudák, on tam nezdejne? Nie, že tríme kufor. Tam musím nešte, jak ten kufor. Tam musí tady mať. No? Nie. No Vicky, poď, vytoč Vicky, jak tam chce. A to jak teda čuchujú? Trím.